Vlasenka preto, lebo máme bránky nie vedľa seba, ale sú postavené v rade za sebou. Treba ju prechádzať bránku z tej strany, kde vidíme číslo. Chlapcov Slovenky už môžeme vidieť v bránke číslo 13. Zatiaľ ju ešte neprešli, ale už pomaly pracujú na tom. V bránke číslo 13 je prvá protiprúdka ľava hneď za Niagarou. Po krásnom prejazde bránke číslo 14 sa nám blíže do cieľa a počkáme si na čas. Kým počkáme na čas, tak ja už som mal možnosť vidieť posadku z Dánska. Denmark 1, Denmark 1, ktorá už sa pasuje s bránkou číslo 6 protiprúdnou, z ktorej práve robia výjazd do priestoru pred tribúnou. Takisto už smerujú raft do ústia, aby mali čo najlepší výjazd do protiprúdnej bránky. Skutočne pred tribúnou môžeme vidieť posadku z Dánska, Denmark team number 1, which is now trying to reach number 7. Right, entering the swimming pool in front of the tribune was not maybe as they wish, because they didn't turn the left immediately, but they needed to fight like for 3 or 4 meters in order to reach gate number 7. Už môžeme vidieť aj prejazd nám do bránky číslo 8, takisto protiprúdiek a pádľujú nám popred očí pomocným tempom sa dostávajú do bránky číslo 9 alebo chceli by. Tam museli vystrčiť všetky hlavy. Je dôležité, aby hlavy neprešli bránkou skôr ako sama celá posádka, lebo by sa to rátalo ako predbežný dotyk. A tam by už tým pádom dali penalizáciu. Ja už nejaká vidím posádku z Holandska, Nederland 2, takže už bojujú s bránkami. Takisto ich technické zdatnosti preveril kameň medzi bránkami poprúdnymi číslo 2 a 3 a už vchádzajú do Vlasenky s číslom 5 cez trubku. Zdá sa, že raft udržali v želateľnom smere a už zavesili, vypadlovávajú protiprúdnu bránku, z ktorej ich čaká výjazd, ktorý ich trošku rozhúpal. Zdá sa, že museli preveriť aj úchyty raftu. Tieto úchyty sú naozaj veľmi pevné, pretekári sa môžu veľmi silno zavesiť do vody. Ak majú nohy zakračené v úchytoch dole v rafte na dne, tak ich naozaj udrží, sú veľmi kvalitne uchytené. A už ich máte možnosť vidieť pred tribúnou do protiprúdnej bránky a môžete ich pozbudzovať. Pred tribúnou nám vchádza do bránky číslo 7, nám prešiel tým z Holandska. A už nám prešli takisto bránka číslo 8 a sú pomaly. Budú prechádzať, preto je dôležité viacej zabrať a naozaj silou sa oprieť do tých pádiel, lebo práve tento úsek medzi 8 a 9 bránkou je bez bránok a je dôležité tú rýchlosť dohnať. Ak chlapci mali nejakú penalizáciu počas, tak aby práve na týchto prázdnych úsekoch zabrali a mali rýchlosť. Tento holandský tím si hovorí, že je veľmi silný, čo sa týka techniky.